Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Opozičné kresťansko-demokratické hnutie KDH vyzýva vládu a ministra spravodlivosti Borisa Suska, Smer SD, na ochranu suverenity Slovenska na pôde Súdneho dvora Európskej únie SDEDLEU. Žiada využiť právo a vstúpiť do súdneho konania, ktoré podľa hnutia môže členské štáty právne zaviazať uznávať úradné premeny mužov na ženy a naopak. Informovala o tom hovorkyňa KDH Lenka Kovár. KDH nesúhlasí s tým, aby otázka základného akceptovania biologickej reality bola vecou individuálnej svojvôle bez dostatočného medicínskeho základu. Stavia sa tiež proti tomu, aby o základných kultúrno-etických otázkach či ochrane rodiny rozhodoval SDEDLEU. Ako priblížilo, podstata prejudiciálneho konania sa týka bulharského občana mužského pohlavia, ktorý v Taliansku podstúpil hormonálnu liečbu a teraz žiada, aby ho bulharské úrady považovali za ženu. V tejto súvislosti sa podľa KDH bulharský vnútroštátny súd obrátil na SDEDLEU. Biologické pohlavie nie je otázkou vlastného výberu či módnych trendov. Navyše sú tieto otázky súvisiace s vysoko špecializovanými lekárskymi postupmi vo výlučnej právomoci členských štátov, zdôraznil predseda KDH Milan Majerský. Rozhodnutím SDEDLEU podľa hnutia hrozí ďalší útok na suverenitu členských štátov. Ako doplnil stranícky podpredseda William Karas, KDH navrhne právne riešenia na domácej pôde, ako do budúcna viac chrániť zvrchovanosť Slovenska. Aby sa nestalo, že o tom, čo je naše právo, sa bude rozhodovať systémom o nás bez nás, v rozpore s presvedčením slovenských občanov, ako aj v rozpore s dnes platnými kompetenciami orgánov Európskej únie, dodal.